Čus, tu je X-Titanik, ja vás vítam pri našom novom seriáli s menom Ukážka mobov z čarovného Minecraftu. V tomto seriáli bude plus stále niečo a to plus bude aj teraz, čo je zbrane. Môžete to aj vidieť, že je aj teraz, že mám v ruke mušketu s diamantovým bajonetom, čo je bodák. Takže my si aj ideme predstaviť tých mobov, nie? Dobre, takže áno, a tu je aj náš slavnostný kávovar. Tento kávovar je presne mod. Je fakt pekný, pretože mne sa osobne veľmi páči, je to super vecička aj ako ozdoba, ale ešte som nezistil, ako sa používa, možno potom v survivale. Dobre, takže poďme si predstaviť tých mobov. Takže máme tu prvý zvláštny mob je Ujo Werewolf. Áno, Ujo Werewolf. On vie zmiznúť, debil. Debil! Áno, dobre, tak sme si ho... BOOM! What the fuck? Dobre, takže, ale ako prvú máme tu mušketu s tým diamantovým bajonetom, potom tu máme blowgun, čož je niečo ako puška Doust, ale strieľa len otrávené šipky, potom tu máme brokovnicu, volá sa blunderbuss a mušketu obyčajnú. Takže ja vám ukážem tú obyčajnú, no neobyčajnú s tým bodákom. Tak, je to silná. Dobre, teraz tu máme ďalšieho netradičného moba, čo je Hellrat. Nevidno ho. Ja ho volám aj nedrový patkaň, lebo je to pravda, že potkan, red. Dobre, takže my si aj jeho už s blunderbussom si ho killneme, takže BOOM! A blunderbus fajne hádže, čo je aj dosť dobré. No a ďalší mob je tu takzvaný minigolem, ktorý vyzerá ako robot, vlastne to je robot. A sranda je, keď ho zabijete, že vlastne ostane furt nad ním grass block, čo neviem prečo, ale už kvôli niečomu bude. Takže ja si tu vyskúšam tú blowgun. Vidíte, tu na hore vľavo mi ukázalo aj také a vidíte, zas má nad sebou tie, ale on sa furt zčervenie. Takže on sa niečo ako teraz podkopáva a my si to vylezieme z hora, ideme za ním, za cigánom jedným. Počkajte, ja zbúram tie bloky, pretože on ešte furt žije a nechce, aby sme sa ku nemu dostali, cigánovi. Poď sem. Kde je? Tu je cigán. Skončil! No, dobre, takže toto je asi z tohto dielu všetko. Je to malá ukážka, ale dúfam, že sa vám páčila zvlášť ten náš kávovar a ja sa budem tešiť v ďalšom videu, takže keď sa vám páčilo, pravda, že like a keď ešte máte odber, poprosím ho. Takže čaute.